Vysoké Tatry majú všetko. Brala, končiare, lesy, plesá, kamzíky, tak ako napokon všetky vysoké hory. Lenže Vysoké Tatry majú ešte niečo. Vec jedinečnú, neopakovateľnú, neuveriteľnú. Hradiska. Pevnosti tak starobilé, že sa to nechce ani veriť. Pochádzajú až z kamenných čias. Presnejšie povedané z neolitu, z neskorej kamennej doby. Majú teda takmer 5000 rokov. A napriek tomu ich možno aj dnes rozoznať v teréne voľným okom. Aj tak o nich vedia iba zasvetení. Neprúdia na ne davy ľudí tak ako na starovekú Tróju, hoci sa zrodili v tých istých časoch. Tatranské hradiská totiž zanikli, zmizli. Kto si ich zničil skôr, ako mohli podať svoje historické svedectvo, skôr ako sa našiel Homér, ktorý by ich ospieval. Bolo ich treba znovu objaviť, vykopať pod zeme. A preto sme tu, medzi mladými ľuďmi, prevažne budúcimi archeológmi, ktorí sa na to podujali. Povšimnete si, ako je to všetko riemyselne vymyslené. Cesta vede voľným, otvoreným terénom, približuje sa hradisku, ale nevstupuje na ňo. Obchádza ho špirálovite a ústí tam, kde sme nedávno objavili bránu. Útočník je po celú tú dobu svojho vstupu na hradisko vystavený do strelu obráncov. Sám sa ale nemôže ani brániť, ani nemôže útočiť. V pravej ruke drží kopiu, v ľavej ruke drží štít. Vo Vysokých Tatrách je viacero hradísk. Nie všetky sú z toho istého obdobia. Hradiská vznikali, zanikali, žili súbežne i oddelené stáročiami. Toto hradisko už vydalo svoje historické svedectvo, ako napokon dokladá pomník na vrchole kopca, ktorému sa vraví Burich. O kus ďalej je iné hradisko. Už nie je také nápadné, lebo ho zarástol les a stromy zakryli jeho siluetu. Volá sa hradisko, alebo tiež Burh. Výskum na tomto hradisku sa ešte neskončil. A to je príležitosť pre nás, aby sme sa spolu s výskumníkmi a ich vedúcim, profesorom Novotným, pozreli pod zem a presvedčili sa, ako vzniká ono už spomínané historické svedectvo. Obrancovia stáli proti útočníkom ve veľkej výhode. Boli za pevnou hradbou. Taká hradba bola postavená z dreva, vpredu mala lícovaný kamenný múr, bola niekoľko metrov vysoká, takže obranca mohol sa aj hore po nej pohybovať a mohol samozrejme účinne obrániť toto hradisko proti útočníkom. Hradisko samo bolo konec koncov velice dobre chránené. Z jednej strany, z druhej strany tiekol potok a z tej strany severnej
kde bol predsa len snadný prístup, tam sa bránili obrancovia tým, že urobili niekoľkonásobné valy. My tomu dnes hovoríme valy, pretože pre diváka dnes celá hradba znamená val. Kedysi to byl múr, hradobný múr, ktorý sa za vieky rozsypal a je z neho dnes iba hlinený násep. A práve ze severnej strany, odkiaľ prichádzal nepriateľ, tak týchto valov bylo za sebou niekoľko. To znamená, že útočník musel prekonať nie jednu hradbu, ale niekoľko hradebne sa dostal dovnútra na hradisko. Takéto prípady máme tu v oblasti Tatier na veľa hradiskách. A musím povedať, že sú to jedny z najkrajších stredoeurópskych príkladov opevnenia, fortifikácie praveké, ktoré poznáme vôbec. A hoci, ako ste videli, tieto hradby boli tak mohutné a pevné, predsa nevydržali nápor útočníkov. Zrejme hradisko zhorelo a musel to byť strašný požiar, pretože všetky drevené súčasti hradeb zhoreli a dnes z nich zostali iba zuhelnatelé dreva. Tatranské hradiská sú krásne, zvláštne a mnohovravné. Zaslúžia si náš obdiv i úctu. Hradisko, na ktorom začal profesor Novotný svoj výklad, sa volá Burich. O kus ďalej, kde sme videli otvorenú sondu, je hradisko, alebo tiež Burh. Vo Veľkej Lomnici je Burchbrich. O niekoľko kilometrov ďalej Baringberg, známejší ako Myšia hôrka, a vo svetoznámych Gánovciach Hrádok. Burich, hradisko, Burh, Baringberg, Hrádok. Vo všetkých počuť slovo hrad. Je na neuverenie, ako moderné názvoslovie rešpektuje pravekú situáciu, pretože na všetkých týchto miestach stávali skutočne mohutné hradby. A ešte jedna vec ich spája. Medená kvapka. Problematikou najstarších kovov sa zaoberá docentka Mária Novotná. Najstarším užitkovým kovom, ktorým bola meď, sa človek zoznamoval postupne a bolo to už veľmi dávno. Najprv ho zaujali farebné kamienky, boli to fakticky minerály medi, ktoré zbieral a ktoré nachádzame na sídliskách dávnych civilizácií Predného Orientu a skoro na to i na Balkáne. Až potom dochádza k ďalšej fáze zoznamovania sa s meďou a síce s využívaním zdrojov rídzej medi k jej kuťu a zhotovovaniu prvých jednoduchých nástrojov, ktorými boli šidlá, i prvých veľmi prostých šperkov, akými boli perly zhotovované z medených plieškov. Až po tomto štádiu nasleduje tretie štádium, ktorým bolo skutočné banícke dobývanie medi a metalurgia. Lenže nie je to jednoduchý vynález. Rozhodne nevznikol v táborovom ohni. Metalurgia, výroba kovov z rúd, je založená na redukcii. Redukujú sa neželateľné oxidačné zložky a uvoľňuje kov. Nedá sa to robiť bez atmosféry bohatej na kysličník uholnatý. Uzavretý priestor a redukovadlo sú preto neodmysliteľnou podmienkou metalurgie. Dnes k tomu používame zložité technologické zariadenia, ako napríklad vidíme tu, v kovohutách Krompachy. V praveku si museli poradiť aj s oveľa skromnejšími pomôckami. Poznali vtedy jediné redukovadlo, drevené uhlie. Výroba dreveného uhlia je teda staršia ako výroba kovov.
Prvé drevené uhlie vznikalo náhodou v zahrnutom ohnisku. Podobná náhoda mohla viesť aj k objavu metalurgie. Do uhliarskeho miliera sa mohli dostať niektoré ľahko spracovateľné rudy, napríklad malachit alebo azurit. A mohlo sa to stať aj v hrnčiarskej peci. Okolnosti objavu nepoznáme a nikdy ani nespoznáme. Rovnako ako miesto objavu. Ba ani len to nevieme, či metalurgiu medi vynašli na jednom mieste a vynález sa potom rozšíril po svete, alebo ju objavovali na viacerých miestach postupne, hoci s 1000-ročným oneskorením. Tak či tak je objav medenej metalurgie historickým fenoménom, medzníkom, ktorý spätne pôsobil aj na spoločenský vývoj. Boli to prospektori z východného Balkánu, ktorí vyhľadávali zdroje surovej medi a ktorí boli zrejme aj najstarší učiteľmi najstarších metalurgov pracujúcich na našom území. Meď sa dobývala baníckym spôsobom, dobývali sa len oxidačné rudy, to znamená malachit a azurit, na východzích žilách. Praveký baník sledoval túto východziu žilu, pritom pracoval veľmi jednoduchými pracovnými